sa vás zabíjak, zdraví ťa Henry a dneska to bude gameplay z hry Dating Simulator. Let's go. Budeme najväčší pimp, najväčší fešak chat, proste gigachat najväčší, neviem, bars čo. No, po zvážení všetkého tu máme najväčšieho edgelorda. Takže zase sa budeme... shit, here we go again. Presne tak. Som z toho unavený, každý deň je rovnaký. Od dneska urobím zmeny v mojom živote. Proste ideme from hobo to millionaire. Idem použiť appku, čo som si nainštaloval včera. Tapetka. Finder app. Ty kokos, $25 sign up. Aha, že nemám dostatok penieží, potrebujem si zarobiť. Ty kokos, však chodím cez zárubne, pre boha. Dyže push. No sa ani nečudujem. Čavo je taký veľký, že by mohol to auto kľudne tlačiť. OK, dúfam, že počujete hru, lebo ja počujem, že nič. Volume. Tyko! Dobre. Ideme zarobiť nejaké kešenie. Tak pozerám na stavbu. To je náš šéfko? Bossy. Čuj, krpec. OK, že za každý task nejaký dostaneme 10 akože doláčov. Boss, kde si? Yes, leave. Sign up. Match. You matched. Tyko. Jaká čajka. Jess. Aha, že poďme sa o takých veciach porozprávať z očí do očí. To je zaujímavé, že sme sa s ňou mečli tak skoro, ani som nesvajpol. No ale v taký kraksni, ty kokozy, ne? Však nás pošlo naspäť do dediny, z jakej sme došli. Skrátka. Serus čaja. Dobre, dudy máš. Konečne si prišiel. Nechal som ti čakať. A že máš pomalé auto, že toto na hovno si oblečený. Je to fakt pre teba problém? Každý má iné očakávanie. To, s kým sa stretám, musí mať peniaze. Že ako vidím, ty nemáš žiadne. Emotional, damn it! Zabudni na to, Zlatko, poďme sa prejsť. Íď do... kade ľahšie. Aha, ona mi ešte dala love. Jak si idem kúpiť dačo na seba. Potlačí mi auto? Ty kokos, na to aké malé paprče máš. Dobre. Len prank. Nemusíš hádzať z autom. Poď sem! To aj ľudia z kameňa, to sú. Zase ani do zrkadla nezmestím. Pane, pochybujem, že na mňa niečo budete mať. 6.5 hours later. OK, skúsime sa znovu matchnúť. Tak, skoro Mary. Aha, že idem rovno k veci, príď na túto adresu, ktorú som ti dala urgentne. Čakám na teba, je to naša... čo je Destiny? Je to náš osud. OK, tak let's go. Kde to je? Zrejme otočku. A čo sa tam to sťažoval, že pomalé auto, však ty kokos. Pirát silnic. Aha, teraz som si všimol, tu vľavo dole máme, že jak sme hladní, jaký sme okúpkaní, tam je nejaké mydlo. Neviem, dúfam. Tam to že jak sme akože nadržaní, alebo čo, to srdiečko, koľko lásky máme, áno, tak, koľko lásky máme. Dúfam, že aspoň pekná budeš. Ty no dobre, serus. Fuj, ty kokos. Čo akože, počúvam, ja som väčšiu špatu som v živote nevidel. Ty poďme sa najesť, potrebujem sa s tebou o niečom porozprávať. Ty, bojím sa. Prečo je zelená?
Jaj! Nebola by ťa škoda. Tak poď. Fúj, ešte jak čaptavo chodí. No nič, poď žrať. Ty koko... Snoop Dogg! Serus môj! Ty čo tu máš za čajky? Však ja sa tu nezmestím. Ja idem vybrať, bo on asi vybere toho draho. Za draho. No určite, že by bola by radšej, kebyže ona objednáva. Aké máš hobby? Nevidíš? Športujem. Som väčší jak 99,9% ľudí na svete. Som čistotný človek a chcem, aby aj druhý bol čistotný. Nestíham prekladať, ale dávam si pozor na jeho oblečenie, auto a veci v dome. Môj dom je ako múzeum umenia, všetko je perfektné. OK, v skratke poslal nás do prdele a máme si ísť niečo kúpiť, že nesplňame jej kritériá. Je ešte taká škrata, tak my akože musíme byť fakt že na dne. No, čo to tu máme? Dobrá IKEA. Máme 5 charizmy. To je tá žltá hviezdička. Eventually. Aha. Udica. Ďalšia udica. Ty kokos. Ja tu viem chytať ryby? Poďme na rybačku. Kokos, ale seru máte vlasy. Aha, no nám to tu tak drblilo, hej. Ty kokos. Kamaráde si to zobral pod jednu paprču. Place. Ty kokos. Dobre, sleep. Akože na tom? Nie. To tu na... Najprv dáme oné. Hodíme spršku. Jaj, sme vykupkaní. Tutorial Conqueror, nice. Počta? Počta? Ty kokos, no, dobre. Pekné podkrovie. Ty kokos, no dobre. Tak toto je nehrateľné. Najväčší pimp, najväčší fešák, čed. Čo tu je? Ejha. Za $35. Táto hra je asi ukazuje na rok 2100, keď inflácia proste hitla tak, že Jusic stojí $10. Tu na pakel prezervatívov stojí že 35. A dúfam, že pakel a nie jeden, jak tak pozerám. Pozriem, koľko stojí tento domec. 200 páde. A to by sme mohli dať? Nie je škaredý. No nič, bossy. Idem robiť. Čo je? Vy tu zamestnávate deti? Vy ste normálni? No dobre, 100 zarobená. No, kde máme ísť? Také niečo... M-ko, mapa. No jasne. Neskončím video, kým nebudem mať aspoň 15 charizmy. No, serus môj. Ty kokos. Máme 300. Čo sa tu bude diať? Paradzina. Posledné, viac nemám. A teraz 10. Dobre, ostaň. No a Dobre, toto je rignuté. Serus, ty... No. Pekného slova nemám na teba. Sa môžeme pozrieť, koľko stojí nejaká kára. To je nejaká Tesla. Charizma 7. Za 1000? Čiže na to som skoro mal. 2650, ok. 35, ty kokos, charizma 20. Charizma 10. A charizma 5. Však na toto sme mohli mať rovno. Finder, match. Zas to tá istá, to ten Shrek.
Či, dobre. Všetkým vám dám lajky. You matched. Accept. No, sme vyspinkaní. Earn some money by fishing. Tomu ver, kamaráde. No, pane, som tu. Serus môj. Za pendu, alebo... tak kúpime good fishing rod. Money will earn. OK. Your 3 different jobs. 3 rôzne robotky sme robili. To je dobrá ryba. 15 až 30. 26 tyko. Od dneska len chytám. Nič iné. 20-60, to nesmieme pozrieť, to nesmieme pozrieť. 56. Dobre, toto vylovíme a ideme kúpiť one. Lepšiu udicu. Čiže nám to bude hádzať aj drahšie ryby. Ukáž. Improved fishing, len za 300. Paráda, tak sme ešte aj ušetrili. A z toho to ide akurát rýchlejšie, tuším. No 50! Tu má nejaké lepšie šance, alebo čo? Tomorrow. Došla nám energia, ale máme na domček. No, krásna paráda. Náš nový domec. Musíme odsunúť auto. Jak to kúpim mečkom? OK. Like to do with items in the house. Transport. Máme ich tu? Dostali sme achievement, že máme nový domek. Budeme šetriť čas, sme tu len dočasne. Tak, daj spršku. Ísť spať. Výborní. Sme vyspatí. Osprchovaní. Už nám stačí len 3 charizmy a to si kúpime nejakým oblečkom. OK, takže toto máme, peniaze máme, ideme kúpiť oblečko a potrebujeme 3 charizmy. OK, máme 9 charizmy. Kúpime aj rukavičky, aj gangster. A ja si to akože musím kúpiť znova. To je čo za blúd? No nič, tak asi takto. OK, tak ja sa s vami lúčim, pre tento diel to je všetko, dajte odber, like a napíšte nejaký random komentár, vidíme sa pri ďalšom parte, ja som tu trošku prepískol, sú 3 ráno, bol to strašný grind a na budúce pokračujeme, tak serus.